Prepáčte, zrejme som prišiel nevhod. Nie, pán Elko, nie, vy ste prišli správne, ale ja som sa práve pripravoval na stretnutie s vami. Ja kľudne počkám vonku. Nie, prosím vás, prečo by ste čakali? Slečna, ona tu len upratovala, ale už je na odchode. No. To sa to vypína. No, takže. Je tu úplne nová, vôbec sa tu nevyzná. Naopak, slečna vyzerá, že sa celkom vyzná. Nie, a slečna je hlavne na odchode. Áno. Tomáš. Dovidenia. Dovidenia. Nech sa páči, sadnite si. No, a keďže to tu máme vypulírované, môžeme začať. Nech sa páči, káva pre vás. Mlieko, cukor? Bez všetkého, ďakujem. Dobre, myslím, že sa nebudeme zdržiavať a prejdeme rovno k vašej veci. Prepáčte. Nenahneváte sa, dúfam, ak vám poviem, že s niečím podobným som sa jak živo nestretol. Prepáčte, ospravedlňujem sa, naozaj, ani u nás toto nie je bežná prax. No, popravde, vyzeralo to tak, že slečna veľmi dobre vie, čo má robiť. Nie, naozaj, ona je tu nová. Podpísal som zmluvu s novou upratovacou službou a nemal som s nimi žiadnu skúsenosť. No, ale pozrite sa, vedia, ja to chápem. Byť celé dni zatvorený medzi štyrmi stenami. Človeku príde vhod takáto upratovačka. Prepáčte, ona tu naozaj upratovala. Jasné, ja vám verím. No asi sa pri práci len trošku uvoľnila. A však to je skvelé, keď ľudia robia svoje povolanie s vášňou. Budem rád, ak mi dáte kontakt na tú upratovaciu službu. Možno by aj moja firma mohla byť ich klientom. Samozrejme, ak vám to nebude vadiť. Nie, samozrejme, že to nevadí.